je hovno. Pomoril, craftoval luk dvakrát, bude mať Coleman, bude šťastný. Mišo už má? Hej, už má. Ja som vás videl všetkých so svietiacím lukom. O, hej. Čo ešte potrebujem? Kladivo. Írka, bow. Kladivo, to bude náhrada mejsky, pickaxe, sekera nie sú. Chce čo všetko? Miláči, nemáš po ruke drevo, že by si postavila jednu debničku? Nič. To som dala drevo. OK. Okay.
tady nič. Rostme. Melén. Mír flash, no. Chci rozobrat jednu pile of gold svoju. No. A tam stačí 5 tých mír flash? Netreba ich aj na upgrade? Nie, netreba ich na upgrade. Určite? Určite. Pozri, teraz to mám altabnuté a vidím. 10 Ancient Bark, 30 Silver, 5 Ymir Flash, 5 Freezing Land. Potom upgrady sú Silver, Silver, Silver. Nice. Jo, aj relatívne málo toho Silveru to chce na tie upgrady. Tie upgrady treba veľa toho Silveru. No, záleží, ako na tie prvé levely. Aspoň 15 je hneď na druhý, potom je 30 a potom je 45. Hej, že na niektoré veci, ale tam bolo, ja neviem, že 2. Je, hej, hej. Teraz myslím len konkrétne hento mejsko. Videl som, že to tu je zachátralé. Čo mám ináči kuti? Liesko. Sledge Hammer je ako keby upgrade toho, čo bol to, čo si Jordi mal, to veľké, čo? Mhm. Preto chcem ísť rovno na to a aj keď Hitman mi hovoril, že dá mi ten mate, ale je to možné, že keď máme toľko silveru, tak proste pôjdem po hentom. Mhm. Máte toľko silveru? Ja mi ti viem dať zatiaľ. Gulder si ešte teraz kraftí celý set. Akože keď idem už teraz si to kraftiť, tak... Lebo nikam sa nejde, či? Teraz. No alebo sa za chvíľku. No ale až za chvíľku. A to až Tony si hej spraví gear, tak potom. Čiže to potrvá ešte chvíľu. A chodte to, piče. O! Máme tu, máme raid. To skôr zase. Bude na portáli. Tu ich vidím aj z ktorej strany idú. Ohoň stroj. Vonku sú. Mhm. Hej, oni už teraz sa dnu nedostanú len tak. Áno, ale títo kastia, a to je blbé. Áno, no. Ja som týchto v prírode, ja nevidel. A sú, boli voľne a hneď
hneď skapali. Hej, hej, oni skapú na ranu ináč. Aj drevenými šípmi ich vieš dať. Oni sú strašne jednoduchí. Ale akže dávajú celkom dobrý damage. Ty máš málo HP, áno. Keď som mal ten weakness na fire, tak mi dali pol HP dole, jednou ranou. Aj to som aj horel. Armor. To je všetko? Jeden je na base. Aj so svinou tu beha. Je vyplašená. Dobrá. Možná jo, nevyplašený. Nič nevidím. No, a nič nevidím. Prestaň. To je jebnuté. Tamka. Teraz jak mraid začal, tak mi to začalo tak neplynulo ísť. Kacapík tiež kľud. Hej, aj nie. Akože ukazuje mi, že... Ukazuje mi, že mal 60 FPS, ale to nejak čudne to trhá. Aha, dobre. Fading. Koniec filma. Ojňaž, akože keď rýchlo točím kamerou, tak ja mám také, že mi to občas... Počiť teraz 50, 80, 70 FPS. Takže takto vypadajúcu hru, keď 4090 nestíha, tak si to fakt ešte nemajú optimalizované moc. Vôbec. Kurva, mne sa spalilo meso do píče. A vlastne ne, ja som ho zobral. Ľudku. Keď si chodil tuto niekde do tých creep XP, si tam mal nejaký portál od vás, alebo... Či no, tam ja tam mám špeciálnu krypto na XP, nie, tam je to všetko luxusne pripravené. Ako si, viem sa tam dostať nejako potom? Dá, ja ti budem dať guidu, ale čo chceš XP konkrétne? Mejsku. Neviem, či to vhodné na to, ale mám na ne nula, som to nemal nikdy v ruke. Hej, však daj sa do portálu meď hore. Okay. Tak ja vyflúste rovno pred dungeonu, len prosím ťa daj pozor, aby si nerozjebal ten spawn na kostri, lebo s tou mejskou to dáš asi na jeden hit. Hej, okej, okay. Akože nejdem teraz, len potom, keď sa mi bude chcieť. Tak to skúsim potom. Už aj kol nám dochádza. Dobre, berem asi posledný teraz. 15. Ty už si to nevidel, jak funguje ten obliterator? Si ešte nie. Zatáhneš páčku, to je všetko. S tým obliteratorom? Môžeš potiahnuť páčku. Počkaj, koľko tam toho je? Káš? Uli! Lol. Lol. Daj ten hromozvod na barák, dobre? Dajte, palíme si barák. Chceš mě zabít? To je vůl. A kde se stakuje stříbro tu? Nemáme někde železo? Vysnoutěné není asi, ale železo jako také je dost.
Pozerám. Ale potrebujem 30, takže asi Dread Raidom to zaslúžim. Aby sme ten typ. Jody, môžeš si odo mňa požičať, ale vrátiť. Musíš vysmeltiť a vrátiť. Musíš vysmeltiť a vrátiť. Nekúkaj mi do česty, lebo ťa popravím na mieste. Však si hovoril, že si mám požičať, tak si... Áno, ale... Tak ja ti dám. Jaj. Kniho, Marha. Stačilo jedno slovo a už máš prázdne česty. Okay, ja si očividne urobím privátne česty. Ja mám obyčajné česty, ľudia. Ešte. Ale sú tu nejaké tie, že player chest, či jak sa to volá? Hej, sú tu, ale sú drahé, vieš, oni stojí, že táto iron chesta má veľa miesta a stojí, že 2 iron. Tá privátna stojí 10 iron. By ma zaujímalo, že či je to každý svoju má loknutú, alebo máme ich zdieľané a každý vidí svoje. Ešte ich nemôžeme mať zdieľané, lebo tu akoby neexistuje nejaká parta, alebo je grupa. Takže tu máš len zapnutie, vypnutie PvP. Takže jedna česta a každý vidí svoj content, ako v Minecrafte. Á, chápem. Ako tá obsidiánka, či jak to bolo, že? Požičam si od teba 8. Nie! Už tak mi dlžíš. Koľko mi dlžíš? 10. Ja nepožičiavanie, Marha. Tam máš 20 stakov som donesol s Martinom. To mne je jedno! Už minule si hovoril, ako donesieš iron a ten iron sa tu neukázal pár dní. Oh, fuck you. Sleduje. Yes, master. Master. Yes, master. Thank you, master. Teraz doberiem a hneď teraz vrátim. Chcem vidieť, jak to vyzerá. Jak sa vracia. Tak aj ja, a ja si doberiem. Lebo zistil som, že na upgrade potrebujem ďalších 15. Dobre, vyčlením jeden smelter na smelting iron a nech mám pokoj od teba s týmto. A inak potrebujem Ymir flash na každý upgrade, by the way. Tak si kúp. Na upgrade? Mhm. Predkladu sme sa rozprávali, že nepotrebuješ, tak neviem, či ste pozerali. Strašné. Nekompetentný. Keď si nekompetentný. Ale ty asi hovoríš o niečom inom, lebo na mejsku netreba na upgrade. Preto hovorím, že ja potrebujem. Ja mám ten dual. Ja no na tú možno, no. Rody, vieš otvoriť túto čestu? Tú malú? Mhm. Okej, okay, tak je locknutá, že na toho, kto ju vyrobí. Ja som tu videl aj totem, ktorý ti bráni otvárať dvere. Uder, nechoď mi celé do tých čestík, lebo ťa zastrelím. Toto som ti chcel ukázať. Áno, vidím. Nedá sa otvoriť. A koľko tam je miesta, mi povedz, ale? Máličko. Čo je to málo? Jak obyčajná? Obyčajná. Nedávaj mi fine wood. Si nechaj, čo ja mám robiť s tým fine woodom. Aby si to videl. Dobre, tak vadí. Ďakujem za príležitosť si to požičať. Jordy, vrátiť, ináč PvP a zabijem ťa. Budem ťa vlastne zabíjať, čo neodinštaluješ. Over and over and over again. Bude to ako vo WoWku. Mhm. Až kým to rage quitnem a odinštalujem. Je niekto, kto ešte nemá vlčiu spírku? Ja nemám. Okej, môžem ti hodiť. A máš navyše alebo? Áno. Nechtia, ja chcel som si upgradenúť a pomerol som si robil novú. Máš díky. Tak ja pôjdem expiť bajtami potom, ale mám aj štyrku novú aj mi. Mačes. Ja tam pokokujem potom s horde. Idem make vylepšiť. O, šestky. Z čoho? Zadal. Jak na to všetci nabrali? Hej, čo tam je? Tank speed rovno, môžeme upgradeovať. 25 minút. Mali toľko tých oných. Máme 12. Tank speed. O, to len jeden silver chce. Môžete nedrgať stále? Môžete šopa.
To som tiež dobre pomínal. Orbút. Tam. Veľa silveru treba na ten sword, to si musím už namajniť. Ohoho. Horca viser. Keď ideš do bludgeoningu, nechod na sword. Čo ti to je? Pekný je. To je skôr alternatíva k nejakému univerzálnemu, univerzálnej rýchlej zbrani. Ešte. Jordi, nedávaj si tam iron, prosím ťa teraz. Neboj. No, neboj, ja si pamätám, jak som tu takto ja smeltil iron a ty si len tak pribehol a začal si tam pchať bronz. Ježe, what are you doing? Tým, poprosím, tým. Nemieliť si tým s Ironom. Alebo sme ďal. Nie, dával si tam aj Cooper, aj Cín. Áno, neviem, ja som dal bordel. On si tam začal sypať bordel, ja že čo robíš? No vyšiel som kolo česty s metalom a že prč to není vysmel. Hej, ale že vidíš, že niekto obsluhuje a čaká, kým sa mu dorobia veci a ty tam nabehneš a začneš tam spať. Obsluhuje, nebol si tam. Takto som tu sedel? A čakal, jak sa to dosmeltúva a ty si len tak obehol okolo a začal to tam spať a ja že halo, čo robíš? A ty že nepoviem, príď na Discord. Si mimo? Tak spadne na Discord. Jak nejaký chlapec, čo má PTSD. A ne. Čo ty vieš, či nemám, alebo nemám. PTSD? USDT. Ja mám iba USB, sorry. Máš aké USB? USB Jordi, tak len staré 1.0. Minimálny prietok. Ja som prietokár, hej. Ty prietokár? Je pravda. Kto má kultivátor, by the way? Ja. Teraz som tu sadil nejaké oniony, tu máš? Oniony. Kde si sadil? Stromy si sadil? Oniony, tuto. No ja konečne si si zahali tie oniony. Ináč tieto turny by ste si kľudne zožať môžete. Toto je default, ne? Default. Prečo mi to dáva, že seed? Lebo to je na turnip seedy. Lebo ja som mal kvantu turnipu a hovorím si, že kari vôbec nič nesadia, oni nebudú mať žiaden turnip, bedne už nič není, tak im sem nasadím aspoň nech majú na semiačka a môžu si to rozmnožiť. Ale už sa prešlo na cibule. Too late. Cibulu to nemá. No ale ty na cibule prechádzate mega neskoro, to vám bude trvať rozmnožiť. Aj cibulu nemáš. Po teraz už v tej novej lokalite zase bude niečo nové. Nevadí. Nemáte niekto jeden voľný wolfbelt? Uvidím. Môžeš ísť do mojej česty. Dík. Bo to je asi posledná vec, čo mi už chýba.
Fajn wood sem nedávajte. Fajn woodu máme málo. Ja tu nebol nedávajte na spolovanie. To mi len zavadzalo. No ja mám pocit, že ten smelter zobere aj iné drevo než obyčajný wood. Hej, ale prima. Áno, zobere. Aj oheň a tak. Akurát s Ancient Barkom sa nedá kúriť. S Ancient Barkom sa nedá kúriť? To by povedal, že staré drevo bude dobre horeť. No. Možno je nasiaknuté vodou zo svampu, tak nejde. Tak ti zoberiem jedného Wolfika, Jordy. O, ja si to tam odkladám kvôli armoru. Ale chýbajú mi chlpy, takže... Chýbajú mi chlpy. Wolfov nájdeš bard koľko, ale tých jatky nie až toľko. Kde ešte pridal teda nejaké tie chlpy? Všimol som si, že mal som nejakých 10, ale dru som tam mal viacej. Mm-hmm. Tak ďakujem. Jo, nejdač. Neboj, chlpy dorastú časom, Jordy, všetko bude v poriadku. No, keď raz odchlpíš sa, tak... No, počúvam. Keď raz odchlpíš sa, tak čo? No, že už to nebude také, jak predtým. A. Narastú tak inak. Už nie sú také jemné. Á. Dobre vedieť, Jordy, dobre vedieť. Hold. Život sa naučí. Mám tu len dobré šípy. Dobrá drevené. Trvá mi šrumy a bormy. Spalovne, táto nejde, pozerám. Dochádzať. Bolo by sranda, keby si to vajíčko mal dať do ohňa a uvariť si. No. Myslíš to Dragon Egg, že by si si akoby uvaril, hej? Niekto sa to pýtal na pštrosie vajca. Jak som dostal choť na vajíčka. Zajímavé, zajímavé. Si rovno kúpil Tesco v ten deň. Rovno zoberiem. 5 minút, či ešte 3.
Oh, už si jedný level, ok. Jaký level? Že si jedný level už máme. Forču. Jsem vyšel jedno okay. Kolo. Uldar, doufám, že na to skillování klapky si zobral najslabšiu klapku. Ano? Nie. Uldar však... To skillovanie funguje per hit, nie per kill. Čiže preto aj Feďo používal, že najslabšie bovy. Zobereš nejaké tu na kladivo silver, tak tam budeš všetko mlátiť na ranu, vieš? To je neefektívne dosť. Ale... Tak ma to nebaví teraz. Vyšiel som to len vyskúšať. Ono to zábavne nie je nič samozrejme, hej, že akože hen tam hodiny farmiť. Zábavne. Oni sa zase rýchlo respawnujú, keď ich dáš. Hej. Tak to nemusá rýchlo celkom. Ja až neviem, či dneska stíhame toho bossa. Vo finále, jak sa všetci rozšupli ešte. Čo tam na vás, ja už nemám čo robiť. Čiže robí v podstate? Tak pome. Let's go to píči. Správne. Ja už v podstate ani tej hre nejak nemám čo robiť. Potrebujem zabiť toho bossa. OK, tak utekám naspäť. Čo? Ty už môžeš ísť? Akože teoreticky môžem, hej. No, tak poďme. Tak jem na base-u. Ja už odpočívam pred výpravou. Chcel som si nejaké jedlo nafarmiť, ale to môžem až po bossovi, však to je úplne jedno. Naozaj nemusím robiť teraz. Jo. Na tohto bossa je celko dobrý nápad zobrať si resist na frost. Nejaké... Dobrať si čo? Nepočul som? Resist na frost. Špeciálne frost na ony, na zbroj, nie? To je vlastne pravda. Hej. Teda na plášti niektorý, ja mám na zbroj. No, máš aj na zbroj a máš aj na plášti. A tento boss má akože smutný lore. Je to matka drakov a čo tam je k tomu glóru? No, že sme jej ujebali s deťmi a ona ich pôjde zachrániť a my ju odjebeme. Ja to nie je až tak smutný lore. Právne. Chcel som vedieť, či vieš niečo viac, lebo ja som si čítal ten shooter, čo som našiel na Mountain. Tam je len, že tí dráci sú jedni z prvých stvorení, ktoré vznikli z Ymira. A... Že tie matky, teda nie matky, ale hej, že tie female sú akoby veľké bojovničky. Potom mi docvaklo, že prečo sa vlastne volá ten boss, že mother, lebo v angličtine sa to vyslovuje ako matka. Takže je to tak akože funny, aha. Oh, it's funny because it's true. Tak, Jory, presne tak, presne tak. Dobre, koľko budeme potrebovať šípov? Neviem. Ďakujem, už mi nejaké naskočilo. Dobre. Takže netreba tie potky, keď máme plášť, hej? No nie, lebo ty si nevieš akoby stakovať rezistenciu v tejto hre, že mať ju viac a viac. Tá rezistencia je nejaká a to je koniec. Úplne neviem o tom, že by to tak fungovalo. To je ako keby imunita. Úplne, lebo... No, rezistencia nie je imunita. Imunita je, že by si dostával 0 damage. No, až keď od zimy mi nič neuberá, keď tam som... No, ale to není... To není... Áno. Ale to máš imunitu len na ten frostbite efekt, ktorý je 1 DPS. Okay. Ale to neznamená, že máš imunitu na všetky frost útoky. No, dobré.
Ale mohol by si. Takže keby tu rezistencia fungovala tak, že máš imunitu, tak to by bolo strašne abusive, nie? No. No a teda, keď on bude robiť frost útok, tak mi nebude stačiť ten plášť, treba aj poušiť, nie? Nie, no teraz som ti to hovoril, to sa nestakuje. Hovoril si, že sa nestakuje. Starší ráve. Vynelenite, riadne mesto, ahoj, ahoj. Hej, hej. Tak akože, zahráme to 6, ešte sa sem tam napojí jeden. Takže máme to tu rozstavané, postavané. Dobre, tie vajcia tam máte ready na toho bossa? Hej. Na duch. Cool. Dobre, nemusíme si stavať nejakú arénu, nie? Neviem, kto to tu niekto z vás spomínal. Neviem, my keď sme zabijali zdary, tak sme si postavili, ale asi tu na nebude treba. Okej. Okay. Uvidíme. Keď nás vibe-ne, tak nás vibe-ne, ale... Zatiaľ akože všetci tí bossovia boli celkom easy, lebo nie sú moc prispôsobení tomu koopu. Dobre, ja sa restujem a môžeme ísť. Okej. Okay. Tiež. To gigantické vajce Jordy si tam dal ty, že? Dokonale. Nič nebolo, tak... Čiže sa respawnujú tie vajcia. By nám náhodou chýbalo, vieš, na bossa. A potom si spomenieme, že máme jedno na stole. Vždy idete hardcore all weekend? Nie. Ale väčšinou, keď máme takto rozhraté niečo... ...cez sviatky, cez Vianoce... ...tak akože... Všetci to totálne noblife, ja, alebo majú tendenciu. Potom treba zase nabehnúť na prasovný režim. To je veľká zábava, že Gulder. Išiel na vecko. Aha. Pracovný režim. Dobre, tiež som ready. Ktorý port je váš port? Ten Elder Horace stále, alebo nejak ináč? Áno. To. Dobre, zoberte si nejaký healing potion. Nech máte aj nejaký stamina potion, nech máte. Som späť. Urol si niečo tady? A nič podstatné. A musím ísť aj do toho druhého? Je ten druhý port bližšie k tomu bossovi? Lol, už v živote nemal ani v inventári. Jaj. Každý musíme vajce zobrať. A jaké je to nové kladivo? Rýchle. Hodne rýchle. Nice. I like it. V rohu bedni sú vajcia. Pracovný režim sa preceňuje. Rúúú. Dobre, máte vajce, či mám ešte ja zobrať, ale ja neviem, kde ich máte vôbec. Tam v rohu. Dobre, jedno berem. Tiež mám jedno, takže stačí. Už máme teda tri. Áno, tri stačia. Ja neberem, ak netreba. Netreba už. Móder. Dobre, bude dávať aj Pierce, aj Slash, ale aj Frost. OK. Naozaj, na mne, čo mám najmenejší defense. Je skutečné. Dobre, potom si môžeme nastakovať buffy. A no musíme ísť na tady to. Goodbye! Hello, bom. Potom buffy si odložte, ty si nastakujeme na bossovi. Už
šore jak na Mount Everest. Happy New Year všetkým. Maroš vás pozdravuje v čete. Aj tebe. Časný nový rok. Áno, Maroško, ďakujeme. Bez toho vajco, keď my sme mali málo. Čo? Čo s vajcom? Jaj, cestov je ďalšie vajce? Však máte ho doznačené, nie? Pukni Feďo ho hneď šmajzne, to je neskutočné. Ma napadlo, že na stole by vyzeralo dobre. Jaj? Ale nebudete originálne, lebo už my máme na stole. Jordi to tam dal. Tak pôjde do smeti, alebo čo? OK. Dobre, čiže sem sa dajú tie vajčiská. Už si ho zabili. Dobre, a dajte druhé. A nedávajte ešte tretie, nedávajte tretie. Poďte k sebe a nastakujeme si buffy. Ja popujem protection. Ak máte niekto speed? Je niekto speed? Nice, dobre. Tretí buff netreba. Nie na... na... damage do stromov. Dobre, tak good luck everybody, I guess. Oto tam, ideme na to. Kríte sa! Builder, tankuj. OK. Je to opica. Mader. Akože s tými obsidiánmi za 60. OK, AOEčko. Padnú si môže. Ja premyšľam, že či sa máme aj za tie icy nejak schovávať, či tu je taká mechanika. Za koľko mu dáme? Za 60? 58? A za 72. To nie je moc veľký rozdiel teda. No hlavne, hej, lebo ja mám drevené šípy. Jaj. Máš drevené šípy? 87 som mu dal teraz. 78. Aj, 71. 73. Prečo máš drevené šípy a nie iné? Chcem to skladať, ale je pierka hlavne. Je, nechcú sa ti farmiť pierka, a však to máš pak za chvíľku. Jak za chvíľku z toho? Však na to by si mal zabíjať tých ptákov a tie oprúk, podľa mňa. Že odtiaľ si padne zo stromu, ale dle. Akože zabíjanie tých ptákov je strašne ľahké, mi príde. Random chodíš po meso a teda, tak to hneď diskáš. Okej. Okay. Happy, že je nová hudba u tohto bossa, ale zatiaľ je taký nemastný, neslaný, nič nerobí. Come on, wipe us! Nevie čo. Vypadá to ako dobrý boss na skillovanie bogu. No, mne už aj kúpe level. Akože ten ice dáva šupu celkom. Áno. Nevie to je, no. Ma netrafil, tak neviem. 92. Alebo zagličovaný. No, teraz je na zemi, dáva iné ataky. Hej, teraz má v podstate slashe, mal by mať nejaký piercing. Hej. Oh. Ale henty mi by ti nemal moc uberať, lebo máš mať rezistenciu teraz ešte. Oh, to vás dobre hitlo. Vás osviežilo. Hej, to je interfresh. Idem naňho s Mjolnirom. Padová ga Mjolnir! O. OK. Ale stojí tak blbo na kraji, že sa strašne zle hituje melee weapon. A melee weapon mu dáva celkom málo, idem naspäť na luk. Takže s Pírkou som mu celkom dospýtal do hlavy.
Jako... Od nás pět. Taký šip vedle mě jsem zapichol. Mám 17 minut. Ty píčo, akože dva hity tým ladom a ležím. O, jak drbol do tej jamy. Kdo kam padol? Vy jste mi tu vytvořili. On drbol do tej vymajnované jamy, kde bolo striebro. Ináč ale zasiahol nás to test textúru. Nehody. Tam skoro spadlo. Tak toto, chalanie, ale tak toto už je akože trošku abusement, nie? Cítim sa zle. Ja toto si musím odfotiť. Au. Men išiel k nemu. Nice. Smutné, lebo jak si... Jak piati stáli a šutili. Dobre, ľud má asi hitman. Dobre hitman, tak, na, tak sa postavme do rady a porozadzuj nám to, prosím. Jo. Koľko čoho vlastne padlo? 10 týchto slz. 10 až? A trofy, dračia hlava. Nice. Môžeme ich zavesiť. Dobre, mám teda 7 slz. Čo, kam mám hodiť? Hitman Bar has left the game. Tak ono to je v podstate jedno, lebo... Dobre, hnejca. Ja ešte nemám. Tie slzy sú v podstate aj tak len na to, aby ste si upgradeli on table. Základní, čiže či to upgradenie on, alebo niekto iný, to mi je jedno. Furt nemám zlý vareň, to je čudné. Drhol by s lootom, ale nemá kam zdrhnúť, lebo v podstate to je len na vylepšenie základní. No problém je, že nevieš postaviť zatiaľ smelter na nový materiál od goblinov. Ja som dúfal, že sa to nech sprístupní teraz, ale asi až keď vylepšíš ten, tú hovadinu doma. No musíš to vylepšiť, ináč nemôžeš smeltovať veci z plainsov. Škraftiť. Sa farmí len zabijaním goblinov. Uh-huh. Majú to ma niekedy v čestách. OK. A poďme asi naspäť, zavesíme trofej. Yep. Hey. Let's get the fuck out of here. Poďme, ja si cestou vyčul, namajním nejaký obsidian ešte. Easy. Easy napäť. Keď v podstate veľmi rýchlo asi z neho prejdem na tie needles. Takže tú slzu nepotrebujem, to je na ten upgrade pre všetkých, čo je? Mhm. Ty v podstate postavíš ten artisan table. Mhm. Aha, ok. O, oh, koľko potrebujem aj ja. O, oh, o, oh, o. Oh. Moje bloky. Poti nechám. Preto som zahodil vajce a som nemohla prejsť cez prtu. Nejaký zlomysel. Takže nemám staminu. Už stamina. Ukáž sa, Jordi, ukáž. Podoň ho. Jordi, ideš, Jordi, ideš. Ktorý plač to! Plač ten damage! Udar nekaz mu to. Malo byť 1v1. 1. 1v1 plus 3. Dobre, nemám označené, kde máte ten... Kde máte ten nony. Už ho vidím. Kam hodíme ten table? Takto. Dobrá otázka. On musí byť pod strechou. Asi. Asi tam nemáme na to miesto, čo? I get it. Keď ho postavíš, potom sa ti to povolí? Už je postavený. Tak. Ale to
tuto striečku. Takže dopni ti nějakou slzu, nech si mi to aspoň objeví, jak mi to nahoru. Ty ho dal tunak z druhé strany. Okej, okay. A nevadí mu to vůbec? Je takto vonku? Ak nie, tak ho tu můžeme nechat. Blast furnace, ta striežka, či čo? Nice roof. 10 železa. Say no more. Say no more, u to ne, to kop. Čiže na to budeme potřebovat stone oven. Oh shit. Hey. To funguje. Uuu, čo tam dáváš? Já ještě toto? Pravda, ještě ten silver není dokončený. Needs alignment. Víte nějakou slzu zrovna? Slzu? Na, tu máš. No, to pěkně svítí. Hej, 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 pěkně to svítí. Můžeme dát jo. Radši slzy. Vedla vajca. Mhm. Dáme na stůl vedla vajca dračeho? Ne. Wow. Useland. Hop. Ďakujem. Aby už jsme dno jinak. Jakože... Draci, draci. Chceme dráka tuna nad vchod, alebo nad krb ho dáme? Či tam necháme toho jelenia? Jak je to veľké? Oh, can't attach, slzu. Tu je, nad vchodom. Až? Po to, že hen ten Ocean Serpent je väčší ako bossovia. Hm? Už som... Vždy si potrebujeme... Oj, silver, šiel tam. Jordi, presne tu stále vyhadzovať tú troliu hlavu. To je náš štít. Nice boss battle, idem ďalej tvári. Tvári v robote, že robím, držte sa vajčáci. Díky, díky, čau Maroš, ahoj, ahoj. Čau. Ahoj. Okej. Okay. Kam dám tie zbytok slz? Neviem, nie sú niekde tri bodky, kde sa ešte niečo môže dať, tak tam môžeš dať, že slzy. A z tej slzy sa naozaj nič iné nedá. Ja ti to pozriem, ale pokiaľ je mne... Potrebuješ ich 10. Teda 10 dropne z draka. Jediné na čo to je artisan table. Všetko. Ani sa to nedá tačnúť, aby to svietilo. Srdce. Tá artisan table potrebuje strechu a 70% cover. Epero, čau čau. Mišo? No. Že... Či nespravíme tuto v tomto rožku, jak je ten elektrikársky plášť, tento ďalší krb? No, to by sme mohli. On treba potom komín nejako urobiť. A tam je na to miesto. Jo. Počkera, čo vlastne podmyslíte tým elektrikárskym plášťom? Poď sa pozrieť, to je z toho weight trophy. Taký oný. Ja. To je hlušte. Môžeme hľadať vyššie, tuto, nad okno. A tuto môžu ten krb ísť. A prečo vlastne, že elektrikársky? Však SS plášť.
Já myslím, že zvrejta ta trofy? Hej. Vrytí. Kde na ten krb nám treba? Miscellaneous. A je to 15 stonů, ok. Malý stačí. Či? No bo to je, to bude zavadzať podľa mňa zbytočne. Nebude, akurát to vojde do toho rohu. Ne, len potrebuješ to len kvôli teplu. No? No, no nedáva viac tepla ako oheň ten krb obyčajný, či? Alebo možno taký ten zavesený oheň, to nedáva teplo, čo je v saune? To neviem, že či sa to berie ako oheň, môžeme skúsiť. Buď závesný brazer, alebo... Idem do tej stavny, že či tam bude mať že fire, ale fire je okolo. No. Pačí sa mi tá kotlička do tej stavny. No... Ste dali tú týru? Je tam v české... Aha, čiže ešte ste ju nevystavili, okej, okay, los. Som ju hľadal, že kde je. No, mám komfort 7 a restujem sa v tom fire, čo urobila Darin. No, tak môžeš ho sem skúsiť dať do rohu.